Dom v okolí Martina. Ako teda bude vyzerať? Myslím si, že aspoň aby tam boli 4 izby. Musí mať záhradu a hlavne garáž. Kuchyňu nepotrebujeme, garáž musí byť veľká. Určite áno, určite áno. Chceme ešte vedieť, či ste prístupní na nejakú rekonštrukciu. Nemal by byť problém. S peniazmi býva problém, alebo? Urobili sme si tam taký nejaký, že kvázi rozpočet. Dajme tomu do nejakých 200 000 eur zhruba. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.